Buat tu, siapa siapa? Sipu. Chápeš, ne? Akože Mad Monk. Ne. Tu žiltovku musíš opraviť za babraná kamarátko, ona aj príde z práčky, daný deň ju dám na hlavu aj za jeba. Takže nemusíš mi hovoriť. Ja ju periem, ja mám 3 žiltovky, ja neviem z čoho, ale oni pod ní vyzerajú, aké by som robil na stavbe. Neviem, či to je niekto sluchadiel, vieš. Treba utriť prach v izbe, ty si priebaný už kokot na hlavu, padnutý. Ja ju mám na hlave, po streame, dám dole sluchadla aj z***na. Čo prach v izbe utrieť? Čo? Buran hlavou po stole? Alebo lyžujem tu po hlave po zemi? Normálne. Takto tam mám, takého strelca mám, takto. Zadelo mi koko. T30 The Pershing, to je také nové? T30 nie je nová, až to je prvý tank. Ale ten T30 The Pershing. To tak sa ja volám. Jaj. Počkaj, a Bolívia je kde? To je hlavné mesto Kolumbie? To je debil, no tak to sa nevidel. Nie, to hlavné mesto Slovenia. To je Chorvátsko. Počkaj, my sme išli cez Slovinsko. Buď toto, alebo toto. Čo keby som vystrelil tuto iba? Takto. Počkaj. Tu sa dá. Poďme na to. A poďme! A on ešte povedal Das muss Vitun! Že akože som mu že som mu dal na p***u ako, alebo niečo také. Dobre, teraz ešte, teraz ideme na to. Poďme! BOOM! Das was knapp! Pozri sa. Ty c***ot! Ukáž sa. Ukáž sa, jaký si Jeffo. Nemá šancu, bohužiaľ. Prehral si. Nemá šancu, bohužiaľ. Prosím. Hodinu tu čakám na strelu a mysnem. Vypnem to do p***e, vy***ne. Hej, to ma svieti. Michael Jackson, ty c***ot. Moonwalk dáva po kopci, p***či. Teoreticky, keď strelím vedľa neho, tak by som mu niečo mohol dať, či? Vyskúšame? Vyskúšame. Šiša, ty do p***či. Zmenši si hlavu.